Futbalisti MFK Skalica sa premiérovo predstavili na domácom trávniku, kde privítali Lokomotívu Košice. O tesnom víťazstve 2-1 rozhodol v samom závere po rohovom kope Lukáš Hlavatovič. Tak bol to ťažký zápas, ako som hovoril, a Košice došli nachystané a my sme sa snažili cez tie krajné vertikály hrať centrované lopty donútra. Boli tam nejaké náznaky šance, ale aj Košice mali, nevyužili ich oni, my sme ich využili a myslím si, že 2-1 je priebeh zápasu asi spravodlivý. Bolo to až na konci zápasu, takže o to viac sa teší, ale išli sme za tým víťazstvom a priklonilo sa to na našu stranu. Mali sme takú určitú, že ťažko sa nám presadzovalo tie góly, málo sme dali posledných zápasov, takže dva góly teraz, myslím, že by to malo byť správny impuls do ďalších zápasov. Tak je to ideálna spruha, no ešte 10 kôl do konca, takže čo najviac zápasov chceme vyhrať, takže uvidíme na konci, ako to bude. Netreba pozerať nakoniec, treba od zápasu k zápasu, lebo potom, aby nám to niečo nechýbalo. Ťažký zápas, super, výborný. Musím povedať, že doplnili to dobre. Hrali veľmi dobre organizovane, vypájali nám naše silné stránky. Ja som šťastnejší, že sme vyhrali možno aj takýmto spôsobom, ako keby, že vyhráme nejako ľahko, lebo my teraz prechádzame nejakým procesom a chalani si siahli na dno svojich síl a som šťastný za nich, že to zvládli. Aj tento duel ukázal, že súťaži nie slabého súpera. Lokomotíva po prehre klesla na poslednú priečku tabulky, kým Skaličania sa víťazstvom posunuli na druhé miesto. Súper, ale napriek 40-minútovej hre o jedného hráča menej, dokázal na Záhori favoritovi dlho vzdorovať. Tak všetci sa zachraňujú a dajme tomu 5 mústev hrá o postup. Stred tabulky neexistuje v tejto súťaži, nie je tam nikto v kľude. Čiže ja poviem za seba, neriešil som vôbec tabulku ani pred dnešným zápasom. My sme sa potrebovali chytiť hlavne teda gólovo, nedávame góly, alebo teda nedokážeme nejakým spôsobom, nemáme ľahkosť v koncovke. To ste videli aj dneska, že tých šancí muselo byť strašne veľa na to, aby sme dali gól. A hlavne som riešil, že sme už dlho nevyhrali. Potrebovali sme vyhrať, potrebovali sme možno striasť zo seba takú deku a som šťastný za chalanov, ktorí to dneska naozaj odmakali. Možno. Asi tam teda určite nebola veľká futbalová krása, ale myslím si, že tam bolo to nasadenie a to, čo by nás malo zdobiť. Po jesennej časti prišlo v kabíne MFK k viacerým zmenám a na stoperskom poste sa vytvorila nová dvojica. Ako zmenu a svojho nového partnera vníma stabilný člen defenzívy? Tak s tomu si rozumieme, sme si teraz na seba zvykli od zimy a vlastne, ale je to, defenzíva je celého mužstva, takisto aj ofenzíva, takže, tak som dal dneska gól, takže, tak môže dať obrancové a takisto sa podielajú aj útočníci na tej defenzíve, takže je to zasluha celého mužstva. Najbližší víkend sa skalickí futbalisti predstavia na horúcej pôde v Žiline. Tamojší umelý trávnik si už na jar vyskúšali, keď tam odohrali pohárové stretnutie so žilinským Ačkom. Tentoraz narazia na Bčko, ktoré hrá druhú najvyššiu súťaž. Budeme sa snažiť hrať svoju hru tam na tej umelej tráve. Hrali sme celú zimu na umelej tráve, takže aj mali sme vlastne zápas pohárový so Žilinou, takže vieme, čo to majú podobný štýl, aj keď sú to mladí hráči, ale sú silní na lopte, takže ale my tam ideme pre 3 body a dúfam, že ich dovezieme.